Vo vákuovej komore bombarduje povrch našej vzorky tzv. Argónové delo atómami argónu. Maskou nechránené časti sa odleptajú a na podložke ostanú izolované plôžky materiálu. V poslednej fáze špeciálny mikroskop zosníma kvalitu povrchu jednotlivých častí očistenej vzorky a miniatúrna ihla, ktorej špička je tenšia než 10 nanometrov, vykreslí do ich povrchu preddefinované obrazce. Každý obrazec je nanoštruktúra s požadovanými vlastnosťami. Fyzika najmenších častíc hmoty bola ešte donedávna územím, v ktorom sa pohybovali iba vedci. Väčšiu časť populácie tento odbor nezaujímal, naopak vyvolával skôr obavy. Dnes pracuje v Bratislave v rámci medzinárodného vedeckého projektu malý urýchľovač cyklotrón. Urýchľuje najmenšie častice hmoty, ktoré v ďalších reakciách využívajú fyzici a chemici. Operátor cyklotrónu práve doplňa vodu s tzv. Ťažkým kyslíkom, potrebnú pre jednu z takýchto reakcií. Cyklotrón pracuje tak, že v jónovom zdroji uprostred sa ionizuje plyn, v tomto prípade vodík. Pomocou elektrického poľa, ktoré vytvárajú trojuholníkové elektródy, vtiahne a uvedie do pohybu ionizované, teda elektricky záporne nabité atómy plynu. Cyklotrón má po obvode niekoľko terčov. Podľa potreby zaradí operátor do dráhy atómov prenábojovaciu fóliu. Pri náraze táto fólia zachytí záporné častice atómov, elektróny. Ďalej pokračujú iba protóny. Majú kladný náboj, preto sa odklonia na opačnú stranu do najbližšieho terča. V každom terči cyklotrónu sa nachádza dutina s kvapalinou alebo plynom. Náš terč obsahuje vodu s ťažkým kyslíkom. Súčet protónov a neutrónov v atóme kyslíka obyčajnej vody je 16. Ťažký kyslík má o 2 neutróny viac, čiže 18. Ak protón z urýchľovača narazí v terči na atóm kyslíka 18, prebehne jadrová reakcia, pri ktorej protón vyrazí z jadra kyslíka 1 neutrón. Potom v ňom ostane 9 protónov a 9 neutrónov. Podľa chemickej sústavy prvkov má 9 protónov v jadre fluór. Čiže vznikol fluór s menším počtom neutrónov. Je radioaktívny a rýchlo sa rozpadá. Jadrové reakcie v terči cyklotrónu neznamenajú nebezpečenstvo, lebo prebiehajú vo veľmi malom množstve. Na 1 000 000 molekúl vody pripadá jedna reakcia. Napriek tomu je toto prostredie niekoľkonásobne zabezpečené. Úniku radioaktivity bráni špeciálny obklad stien. Činnosť cyklotrónu je možné ovládať diaľkovo z 2 na sebe nezávislých riadiacich pracovísk. V cyklotróne môžeme získať radioizotopy s rôznymi vlastnosťami. V našom prípade to je fluór 18. Doba jeho polpremeny je 110 minút. To znamená, že každých 110 minút klesá jeho aktivita na polovičnú hodnotu. Pre niektoré vyšetrenia v nukleárnej medicíne ho však musíme naviazať na biologicky aktívnu látku. Takouto väzbou vznikajú radiofarmaká. Fluór 18 sa v podobe radiofarmaka viaže na glukózu. Pri tomto procese atóm radioaktívneho fluóru nahradí v molekule glukózy jednu skupinu OH.
V skutočnosti je táto reakcia oveľa zložitejšia, ale výsledkom je glukóza obsahujúca premieňajúci sa izotop fluoru 18. Podstatné časti deja prebiehajú automatizovane a v chránenom prostredí. Toto pracovisko dnes sériovo vyrába radiofarmaká pre okamžité použitie a zároveň dokáže produkovať prípravky aj pre odberateľov vzdialených 3 až 4 hodiny cesty. Dôkazom toho, že výroba radiofarmák nie je jednoduchá, je zložitý komplex zariadení a mimoriadne čisté prostredie. V tejto miestnosti sa dajú na kusy rátať zrnká prachu v kubickom metri vzduchu. Predtým, ako bude podané pacientovi, musí byť každé radiofarmakum podrobené testom kvality. Žiadne ťažkosti. Vzhľadom na dobu polpremeny radiofarmaka, ktorá trvá iba niekoľko hodín, prebieha príprava pacientov na vyšetrenie a kontrola kvality radiofarmák takmer súčasne. Pacient po základnej prehliadke odchádza do čakárne. Táto čakáreň však neslúži na čakanie, ale na upokojenie organizmu pacienta. Tu sa v pokoji a v prítmí obmedzia všetky impulzy, ktoré by mohli znamenať zvýšenú činnosť mozgu alebo niektorého iného orgánu. Dobre, môžete sa povedať. Pacient leží so zakrytým zrakom približne pol hodiny, pričom jeho stav monitoruje operátor prostredníctvom kamery. Kým sa pacient pripravuje na vyšetrenie, uskutočňujú sa všetky dôležité analýzy. V priebehu hodiny potvrdia kvalitu a určia jednotlivé parametre radiofarmaka potrebné pre jeho aplikáciu. Laboranti majú k dispozícii špičkovú techniku, napriek tomu musia pracovať veľmi pozorne. Objektom ich skúmania je radioaktívna látka, preto pracujú v špeciálnych tienených boxoch. Výsledkom analýz je dávka radiofarmaka určená na okamžité použitie. Preto je najlepšie zriadiť oddelenie nukleárnej medicíny v rovnakom objekte. Otestované radiofarmakum bolo dopravené do medicínskej časti. Teraz si ukážeme, aký význam mal celý komplikovaný postup, na čo v praxi slúži cyklotrón a špecializované pracoviská. Radiofarmakum v injekčnej striekačke sa posledný krát premeria a v chránenom boxe sa dopraví k pacientovi, ktorý čaká na vyšetrenie. Medzičasom laboranti dokončili posledné testy a radiofarmaká je možné pripraviť na expedíciu na vzdialené pracoviská. Doprava radiofarmák sa uskutočňuje v niekoľkonásobne chránených kontajneroch a špeciálne vybavenými a označenými vozidlami. Tieto prípravky sa spravidla dopravujú pozemnou dopravou, len výnimočne letecky. Dôležitú úlohu pritom zohráva čas, ktorý ostáva na ich použitie, ale aj výška nákladov na dopravu. Pred vyexpedovaním sa meraním opätovne kontroluje tesnosť kontajnera, aby nedošlo k úniku radioaktivity.